Tak, vážení priatelia, dnes sa budeme venovať práci, a to doslova. Práca je totiž jediný spôsob, ako človek vie dosiahnuť to, čo si zaumienil, aby dostihol svoje ciele. Prečo hovoríme o práci? Pretože tak ako v ľudskej spoločnosti, tak aj tu na poli je práca. V tomto prípade už na poli nie je práca mechanická ani fyzická, tak ako ja tu držím v ruke ten reel, ale práca biochemická nás dovedie k tomu, čo potrebujeme dosiahnuť. Pokúsim sa to demonštrovať na jednoduchom prípade. Na začiatku sezóny človek, farmár, investuje zdroje, ktoré má k dispozícii na to, aby dosiahol požadovaný výsledok. Tieto zdroje, tak ako tu je táto kopa, pozostávajú z investície do osív, do technológie, do technologického parku, ktorý každý z vás musí mať, do základných živín, do pesticídov, do fyzickej práce, manuálnej ľudí, ktorým platíte mzdy. Pointou je túto kopu našich zdrojov, ktoré do toho investujeme, dostať na druhú stranu, to znamená konvertovať ich na výsledný produkt, na merkantil, ktorý ďalej speňažíme a vráti nám vynaložené náklady. Poďme teda ďalej, venovať sa našej téme a to sú živiny. Moderné poľnohospodárstvo bez priemyselných živín existovať nebude a ani nemôže. Keď si zoberieme ako príklad modelovú dávku 200 až 400 kg čistých priemyselných živín na hektár, u týchto živín bola už priemyselnými podnikmi a fabrikami vykonaná veľká časť práce na to, aby tieto živiny boli čisté a ľahko dostupné pre rastlinu. Ak však chceme dosiahnuť požadovaný efekt, tak 300 až 400 kg živín, ktoré máme na ľavej strane, sa musí zmeniť na 40 až 60 tón biomasy. Však je to nepomer, obrovský nepomer. Na tej pôde sa musí diať niečo iné. Ja to začnem postupne prekladať. To znamená, konvertujeme živiny a naše investície na merkantil. Lenže ja som dnes z formy, musím začať športovať. Je horúco na 30 stupňov, robiť sa mi nechce, vodu so sebou nemám. A ako človek, ktorý vykonáva prácu a dnes tu modeluje biochemickú prácu biómu pôdneho, musím skonštatovať, že dnes nemám na to, aby som z tejto kopy našich investícií vyrobil 60 tón biomasy na výstupe. Je to presne tak ako s človekom. Prácu biochemickú ovplyvňuje mnoho negatívnych činiteľov. V tomto roku je to predovšetkým extrémne výkyvy klímy, vysoké teploty, nízke zrážky, všeobecne nepriaznivý stav prírodných podmienok na to, aby sme dosiahli špičkové výsledky. Zjavne do budúcna to nebude nič iné, budeme sa s tým pravidelne stretávať a musíme sa s tým vyrovnať. Čo nám pomôže? Ako som už spomínal, väčšinu tej práce, ktorá je tu na týchto roliach vykonaná, nevykonáme my našou technikou. Nevykoná ju nikto iný, len ju vykoná mikroorganizmus, mikrobióm, ktorý sa v tejto pôde nachádza. Ten dokáže najefektívnejšie, najúčinnejšie premeniť to, čo považujeme ako
dobrý výsledok a pomôže nám to dosiahnuť. Už sme si povedali, že 400 kg základných priemyselných živín je v nerovnováhe so 60-tonovou biomasou, ktorú potrebujeme na druhej strane. Čím je teda tvorená výživová a živinová skladba na každom hektári? No predsa tým, čo sa tu nachádza. Nachádza sa pod našimi nohami, len to nie je priamo viditeľné. Aby som spomenul aj fakty. Na každom hektári v slovenských podmienkach sa v priemere nachádza 2 až 4 tony napríklad čistého fosforu na každom hektári len v koreňovej zóne. S dusíkom je to podobne. Ten sa nachádza v pozberových zbytkoch, nachádza sa mineralizovaný v pôde. To isté platí o horčíku, draslíku, síre, bóre a ďalších v širokom spektre mikroprvkov. Čo my ponúkame alebo o čom hovoríme? Hovoríme o tom, že potrebujeme oživiť, sfunkčniť mikrobióm a dostať ho do kondície. Pritom neponúkame žiadny zázrak. Tento zázrak vytvorila sama príroda a prispôsobuje ho tunajším podmienkam už od prvohôr. Naším zázrakom, našou drobnou smietkou do tohto spektra bohatého mikrobiómu je vklad vo forme umelo dopestovaných pôdnych baktérií, ktoré sa volajú Bacillus megatherium. Tieto baktérie nie sú vybrané náhodne. Ako už názov napovedá, tieto baktérie sú v porovnaní s ostatnými veľké. Áno, je to megabaktéria, ktorá je 5 až 6 krát väčšia priestorovo, ako sú ostatné druhy pôdnych baktérií. Má to svoje výhody. Táto baktéria patrí medzi extrémnych producentov fosfatázy, to znamená enzýmu, ktorá dokáže vydolovať z nerozpustných zlúčenín čistý fosfor a dostať ho do pôdneho roztoku, ktorý je jedinou formou, ktorá je priateľná pre rastlinu. Podobne to robí s železom, čo sme zaznamenali sami na výsledkoch listových analýz. Robí to s dusíkom, dokáže efektívne rozkladať pozberové zbytky, robí to s bórom, mangánom, horčíkom, vápnikom a najmä sírou. To sú všetko nevyhnutné veci na to, aby ten náš 60-tonový plánovaný porast dosiahol tie výsledky, ktoré očakávame. Táto baktéria má ďalšie výhody. Tá výhoda je extrémna odolnosť. To znamená, našim cieľom je pracovať s čo najnižšími nákladmi na strane farmára. Dávka na hektár sú len 2 litre a tie môžu byť aplikované kvôli úspore aplikačných nákladov spoločne s pesticídmi v štandardných agrotechnických termínoch, keď sa aplikujú pesticídy. Ďalšia veľmi dôležitá vec spočíva v tom, že po aplikácii na povrch pôdy alebo na listy môže táto baktéria v pokoji bez straty výkonu, bez straty množstva čakať na prvé zrážky aj 2, 3 alebo 4 týždne. Toto máme vyskúšané. Prvé zrážky už splavia do koreňovej zóny a v tej koreňovej zóne už začne robiť to, čo od nej očakávame a to, čo sa vlastne počas svojho genetického vývoja naučila. To znamená makať, pracovať na uvoľňovaní živín najskôr pre seba a potom pre kooperujúce mikroorganizmy a iné organizmy, predovšetkým rastliny. Súčasťou jej výlučkou sú aj rastové hormóny, ktoré podporujú rast koreňového systému. A to najmä mikrovlásočníc, ktoré majú rozhodujúci vplyv na to, koľko živín rastlina dokáže z pôdy získať a koľko rastlinného koreňového exudátu dokáže do pôdy
vylúčiť na to, aby sa dostala k ďalším živinám. Súčasťou bakteriálneho exudátu sú mimochodom aj veľmi silná zostava antibiotík, ktoré sa mimochodom používajú aj vo farmapriemysle pre výrobu humánnych farmák. To znamená, táto baktéria má všetky predpoklady a máme to znovu aj vyskúšané, že pôsobí ako silný antagonista voči patogénnym plesniam, ktorých zárodky sa v pôde nachádzajú. Ak budete dávku 2 litre na hektár považovať za smiešnú, za klamlivú, za nízku, ktorá nemôže ovplyvniť prácu mnohých tón mikrobiomu, ktorý v pôde sa nachádza, uvediem vás trošku do obrazu. Naša technológia, ktorú sme vyvinuli za posledných 10 rokov, dokáže na 1 ml nášho výrobku vyprodukovať 40 miliárd jedincov tejto baktérie. Pri dávke 2 litrov na hektár, to znamená, na každý meter štvorcový umiestnime 600 až 900 miliónov jedincov, ktoré majú vysokú možnosť sa množiť a ktoré majú vysokú mieru životaschopnosti. To znamená, my skutočne, ak je to aplikované správnym spôsobom a v správnom čase, dokážeme ovplyvniť spôsob a objem živín, ktoré sa získavajú z pôdneho profilu v koreňovej zóne. My jednoducho nehazardujeme a musím vám povedať aj to B. I keď aplikačné a realizačné náklady tohto hnojiva alebo tohto výrobku sú nízke, musíme ho vedieť aplikovať v správny čas. To znamená, aplikovaný výrobok s množstvom živých jedincov alebo sporulovaných jedincov musí dostať čas na to, aby začal pracovať. Preto naše odporúčanie znie aplikovať to čo najskôr po začiatku vegetácie daného porastu. Favoritom pri dosahovaní výsledkov sú preto oziminy a aplikácia, ktorá sa vykonáva do ozimín spoločne, napríklad s herbicídom alebo s fungicídom, najlepšie do konca novembra. Podľa toho, ako klimatické podmienky umožňujú. Ak sa takáto aplikácia vykoná, môžeme benefitovať z vysokej pravdepodobnosti príchodu zrážok, to znamená, môžeme benefitovať z zimnej vlahy, môžeme ešte benefitovať z priateľných teplôt, pretože táto baktéria začína pracovať a začína metabolickú svoju činnosť už od 5 stupňov Celzia, čo kráľovsky za týchto klimatických pomerov dosahujeme prakticky celú zimu. A na jar sa porast, či je to už repka, alebo je to ozimná pšenica, prípadne jačmeň siatý v jeseni, zobudia v ďaleko lepšej kondícii s bohatým koreňovým systémom a už pripravené využiť zase možnosti jarnej vlahy po roztopení snehu alebo akýchkoľvek zrážok, ktorých je na jar určite viac, ako je teraz. Tým som samozrejme nechcel povedať, že aj skoré jarné aplikácie nie sú účinné. Áno, účinné sú. Treba však dať pozor na to, aby sme to aplikovali naozaj v skorých rastových štádiách a aby sme mikroorganizmu dali dostatočný čas a dostatočnú frekvenciu zhody klimatických podmienok, najmä vlahových, aby tieto klimatické vhodné periódy dokázal využiť v prospech rastlín. Náklady vynaložené na tento výrobok sa so železnou pravidelnosťou farmárovi a farmárskej praxi viacnásobne vracajú v nasledujúcej úrode. Existuje naozaj len výnimočne niekoľko prípadov, keď sme dosiahli len 100% návratnosť investície. Tá výška návratnosti je vždy o mnoho vyššia. Ak máte pochybnosti o tom,
že týmito mikroorganizmami, tak ako napríklad sa mnohokrát stalo už pri aplikácii pôdnych húb, znižujeme kvalitatívne parametre pôdy. Môžem vám na základe našich skúseností, meraní, povedať jedno. Po zbere úrody, u ktorej v skorých štádiách rastu bol Proveo Mega naaplikovaný, robíme pravidelne rozbory pôdy. V týchto rozboroch pôdy sa ukazuje to, že v momente zberu tá pôda obsahuje výrazne viac dostupného draslíka, výrazne viac dostupného fosforu. Dusík je veľmi mobilný, to znamená, v niektorých prípadoch je to viac, v niektorých menej, ale ďalšou veľmi dôležitou živinou, ktoré je viac po aplikácii nášho výrobku, je vo vode rozpustná síra, vo vode rozpustný horčík, vápnik. Už som spomenul železo, zinok a mangán. Súčasne rozvinutý koreňový systém po aplikácii, ktorý znamená pre nasledujúcu plodinu uhlíkatú zložku, výživy, obsahujúcu cukry a ďalšie dôležité látky, dosahuje vyššie objemové hodnoty a hmotnostné hodnoty, takže množstvo humínových kyselín a fulvokyselín, okrem tých živín, o ktorých som vravel, v pôde už po prvej aplikácii rastie. A najdôležitejšia vec, že aplikácia spred roka, najmä jesenná aplikácia, nám zabezpečuje lepšie výživové parametre pôdy aj pre ďalšiu plodinu nasledujúcu v osevnom postupe. Nedá sa mi nepochváliť. Najlepší výsledok, ktorý dosahujeme, je pri aplikácii tohto výrobku do bohatých pozberových zbytkov, najmä po kukurici. Ak nám po kukurici nasleduje sejba ozimnej pšenice alebo akejkoľvek obilniny, naše baktérie dokážu pozberové zbytky rozložiť v takom čase, presne dávka 2 litre, keď je spotreba živín pri tej nasledujúcej plodine, to znamená v tomto prípade pšenici, najvyššia. To znamená v čase od konca odnožovania, predlžovacieho rastu, klasenie, vosková zrelosť, vtedy dosahuje objem voľných disponibilných živín maximum. Ak by sme dávku baktérií zvyšovali, aj to sme preverili, tak už 4-litrová dávka baktérií na 1 hektár nám spôsobí to, že kulminácia dostupných živín na ošetrenom hektári je dosiahnutá už v marci až začiatkom mája, čo nekoreluje s potrebami porastu obilnín. To znamená, naozaj tá vyskúšaná dávka 2 litre funguje objektívne a funguje veľmi spoľahlivo. Čo možno očakávať od aplikácie? Ja tu nebudem šermovať objemami, tonami. Môžem povedať len jednu vec. U repky sa navýšenie úrody po skorej aplikácii, či už je to jesenná alebo jarná aplikácia do jarnej repky, premietne do plusu vo výške úrody od 300 do 500 kg. To je štandardná situácia. Tie extrémy spomínať nebudem. U obilnín sa pohybujeme od 500 až do 1 tony. Objem ostatnej biomasy je kolíšúci vzhľadom na to, aké klimatické podmienky v danej sezóne prevládajú. Mali sme aj také, kde objem biomasy, v tomto prípade slamy napríklad, či je to slama repková alebo je to slama obilninová, dosahujeme tonu a pol na hektár navyše, to znamená, to je znovu zdroj živín pre plodinu, ktorá nasleduje v osevnom postupe. Ak chcete vidieť, ako to vyzerá, nech sa páči, môžete sa pozrieť. Toto je výsledok v tvrdej pšenici. Tu je porast bez aplikácie našich baktérií, tu je porast s aplikáciou. Myslím, že tu je komentár
zbytočný, to znamená, vidíte rozdiel. Hrúbku stebla, my sme videli to na počte aktívnych odnoží. Vidíte, že je tu rozdiel v dĺžke klasu, naliatosti zrn v klase a rozdiel v počte zrn klasu. To znamená jednoznačne, rozdiel medzi jedným a druhým porastom je dostupnosť živín a schopnosť rastlín tieto živiny spracovať. Máme samozrejme aj informácie o tom, že infekčný tlak, najmä fuzária a hrdzí, prípadne mučnatky, býva po aplikácii nášho výrobku nižší, ale to všetko závisí od celkových klimatických podmienok a na to vsádzať nemôžeme a nerad by som v podstate niečo sľubovať. Čo sa týka plodín, v ktorých je možné použiť tento výrobok, rozprával som o favoritoch. Tým favoritom sú jednoznačne ozimné obilniny, ozimná repka, s tým, že možno aplikovať aj na jar, do jarín, či už do jarnej repky alebo do jarných obilnín. Veľmi dobré výsledky dosahujeme v soji, dosahujeme v zemiakoch a v podstate bežné plodiny, ktoré sa bežne vlastne sejú a používajú. Napríklad výborné referencie a výborné skúsenosti máme s aplikáciou do olejovej tekvice. Hej. Plodová zelenina všeobecne, to znamená, tých možností aplikácií je viac, ale favoritom je jednoznačne ozimná obilnina, ozimná repka, jarná obilnina. Nezostáva nič iné, len popriať vám menej závislosti na aktuálnom vývoji počasia. Dopriať vám šťastné, spokojné ukončenie tohtoročnej žatvy. Popriať vám menej závislosti na extrémoch, čo sa týka cien základných priemyselných živín. Popriať vám menej infekčného tlaku nasledujúce sezóny a prežitie v zdraví tohto veľmi ťažkého roka. Sme pripravení, my ako NVV, ako výrobca, spoločne s našimi partnermi a vzácnymi priateľmi od našich distribútorov, ktorým je na Slovensku firma Chemstar Slovakia a v Čechách je to NV Produkt Praha, sme pripravení vám doručiť dostatok informácií, dostatok skúseností z aplikačnej praxe už priamo, nie v školských skúšobných podmienkach, ale priamo v prevádzkach a dodať vám v reálnom čase špičkový materiál, ktorý za daných cenových podmienok a kvalitatívnych tu v týchto zemepisných šírkach nemá obdobu. Tešíme sa na spoluprácu s vami a do budúcna samozrejme na vaše skúsenosti a na vaše výsledky, ktoré vždy s radosťou privítame, pretože táto spolupráca, tento typ partnerskej spolupráce obohacuje našu činnosť a dáva nám motiváciu pracovať ďalej. Ďakujem vám za pozornosť.